Volám sa Stanislav Šváby, mám 51 rokov. Pôsobím ako starosta v obci Vyšná Šebastova. Svoje skúsenosti z práce starostu chcem uplatniť aj vo VUC. Volám sa Žanet Langová, som poslankyňou mestského zastupiteľstva a chcem sa venovať kultúre, školstvu, najmä záchrane kultúrnych pamiatok v našom kraji, lebo mi to nie je jedno. Som poslanec a viem, ako v politike presadiť správne veci. Volám sa Miro Sobko, kandidujem za poslanca VUC a môjim životným kredom je hrať fair play. Volám sa Ladislav Babuščák a som kandidátom do VUC. Podporou cestovného ruchu môžeme vytvárať nové pracovné miesta. Volám sa Stanislav Matija a kandidujem za poslanca vyššieho územného celku za hnutie Nová väčšina dohoda, ktoré založil Daniel Lipšic. Kandidujem preto, že chcem, aby mladí mali kvalitné vzdelanie, dospelí prácu a naši seniori pokojne staré. Bratislava, východňári, máme problém. Volám sa Ľubomír Vaško, živím sa poskytovaním internetových služieb aj v tomto regióne. Kandidujem za poslanca VUC Prešov a týmto problémom sú neprispôsobili občania. Moje meno je Vladimír Ferbová, som študent právnickej fakulty a tento región mi nikdy nebol ľahostajný. Chcem priniesť nový vietor a správny impuls. Som Anton Klinko. Chcem pracovať, viem pracovať a chcem pracovať aj pre vás. Volám sa Alica Dragová a kandidujem za poslankyňu VUC za obvod Prešov. Nebudem vám sľubovať, budem pre vás pracovať. Volám sa Viera Leščáková a ako učiteľka citlivo vnímam problémy v našich rodinách. Preto vyzývam, poďme voliť a zmeňme situáciu v Prešovskom kraji. Nezavíraj dverečka za sebou, tvoja ide Margitko za tebou.